A čo ti mám hovoriť? Všecko. Chas prdel, čo ti mám hovoriť? Běž do piči, ty. Randovní slova, běž do piče. Chceš facku? Chceš facku? Fuj, ty klacku. Ještě raz? Hovor, 8. 8. Poli prdel kosům. 8. Poli prdel kosům. Já si na ty kosy počkám a ty poli prdel kočkám. Braha. Máš posteli, Braha. Máš nějaký záznam? Srnka. Spadla ti pod prsenka. Řekni, jsem blbý pomatenec. Jsem já blbá, pomatená, stará, semilní kráva. Vidím to, říkám. Ať se jde na ta Ivona, já nevím, co. A dět mají po sebou dlouhou cestu, jo. No, ale tak jsou chytrý jak rádi a oba dva, no No, tak. nejde takhle, pak se to sklidní, aby jejich ty parchanti tady ty, co jsou, to dělají. Ty malé, ten mladé. Kozí mlík. No vím, tak já už taky. A já ti něco povím, bábo Kapelko. Máruna z prasečáku říkala, že... Franta z prasečáku. Máňa z prasečáku. Si rozbil kokot. Tak, To pičo, to byl ale kokos. To není možný. toto nie je možné, mikinko. Ty vole, takhle se to dělá, to jsem ještě neviděla, takhle jak to dělají dozadu. Jak neboštík, ale... Ano. Pa, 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 pa. Pa, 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 pa. A finish. Já s tím babkem, bílýma vlasama rozbijím hubu. Jo, to bylo možné. Hej, ty moje děti, ty moje kluky jsou takový prasata. Já jsem to neviděla, ještě nikdy do březu líbat gebří. Do piči s nima. No bychom jim jedíček jim namíchám. Ty prasata. A já jo, chutám. Ne! Zabij to parovat to do piče. Vy skurvenci, skurveničkovi si osobili. To mám dost, jezdíte tady na koni, jako kdybyste tady byli, já nevím kde. Ale tady to je město, tady se jezdí autama, ne s koněma do piče. Skurvený mě srdce mě, ty vole. A ty skurva stará, ty hubený, ty topení. Irena, drž hubu. Dokáči kopnem takto. Ty piče. Bože, ty pečo, balmený. Normálně to tady rozkapu. Piči, kurva. Záleží si to neuměj, ty zmrdi, kurva. Mám došlu, mám je do piči. Svojí. Hej. Ne. Jaj, bože moje platinky. Kárka. Ne, žibaba ne, když přiletí. To dělá Meriton, tohle dělá. Je vlastně hodně. Tak na zdravie, mikinko, ti prajem ti veľa zdravia, šťastia, všetko najlepšie k tvojim meninám, narodenina. Veselého Silvestra, šťastný nový rok ti prajem. Čo som si to dala? To je moc silné. Bola nejaká domáca slivovica. Že? Čo to som môže? Iba jeden pohár som si dala. Jeden som vypila.
Pomoc mi, Miki, pomoc mi! Ahoj, Zácho. Ja sa volám Violeta. Dala som si podeci a teraz spím na záchode. Kedy sa z toho dostanem? Áno, ty si moja kamarátka. Počkaj, a máš červené oči nejaké. Ukáž. Máš oči, máš nos. Počkaj. Piča, kde som? Ježiš, to som na záchode. Počkaj. Zuby, lebo som vracala. Tak si idem umyť zuby. Idem do kúpeľne. Počkaj. Ježišky, toto je na záchodke. Konec. No toč nás ďalej. Aj Meliska si dala pitie. Dala pitie. Pozor, Mari, pozri, to je naša kamarátka. Ona tu má dve oči. Áno. Áno, pekno, to si umela, to by Nie. Nemám kefu. Nemám kefu. Nemám kefu. Nemám kefu. Meli, nemáme kefu, počkaj, no. Obligame sme najebali. Ty ne! Tak raz pred. A fuj, poďme si na hudie, lebo odpadnem. Tu poď. Tu. Poď tam. Tu ideme. Ráhnuti, skladám, rýchlo. Už je ráno. Čo sa mi to stalo? Veď ja som vypila iba 1,5 deci a bola som z toho opitá. Stačí, Romanoči, vypiť. Stačí. Hotovo, konec. Mirena, jedla si už rixle? Ne, co to je? Hovno v pixle. Hezky, Co budete zajtra valit? Vy? Rašle. Rašle. Vzduchomaštěnej. Hovno Rovno z mašle. mašle. Hovno z mašle. To je dobrota, ne Melis? Jo. A na to si dáme tvoje čuránky. No ja hovna. A hodňo. A ty si dáš čo? A ty si dáš hovna čokoládovým croissantom? Lebo čokoládový croissant bude tá šiška, čo vykaká. Co kreslíš? Čo? Ukaj, co kreslíš? Čo kreslíš? Finiš. Daj teraz. Zase tu boli tie prasatá nenažrané. Všetko mi vyžrali. Celý bordel mi tu, všetko mi tu takto nehali. A ja so svojou starou pičou, aby som to po nich len upratovala a upratovala. Tak si... Á, do piče sám, kurva, tých robotkách. Zemeli. Kurva, sopa. Ani neviem už, čo mám robiť. Pohár. Kurviedný, zaskané, osrané a pošťané. A čo toto je? A čo toto je? A čo toto je? Tak daj si, tak daj si Kolákovi a tomu Makkovi a Tvarovi. Alebo Mákovi. A Makkovi a Tvarovi. A čo toto je? A čo toto je? Áno. Plus. Ako šla také blbo.
Čo? Doma nemáš čo žrať? Čo? Takú ti plesknem. Prečo sa doma nenaješ? Prečo ma chodíš vyžierať? Chutí ti to? Chutí? Jakže ti neprosíš? Posledný peniaz, som ti dala túto polievku. Žereš. Žereš ju. Dajte to veterník. A teraz. Môj Bože. Choď na to veterník, rýchlo. Posledný peniaz, som ti tú polievku. Za natáčať. Ale ako to natáča? No. A jesť ten kolár. Hej, čo robíš s tou polievkou? Ako ješ tú polievku? Ako ju žereš? Žer ju, ty prasa, žer ju. Ty svinia oškliva. Žer? Povedala som žer, lebo to nedá. Posledných peniazí som ti ju dala. Ome. Neprosím. Ja ti do mňa neprosím. Ja ti do mňa neprosím. Vypni to! Dobre, už je tu. Iba akože. Ako žereš tú polievku? Moji poslední peniaze som ti uvarila tú polievku. Žer tú polievku. Hej. Hotovo. No. Nie. Nikinko, raz, dva, tri. Žer tú polievku. Poslední peniaze som ti uvarila. Žer. Povedala som žer. Žer tú polievku. Daj mi, facku ti dám, facku. 4 facky ti dám. Poďme, žer. Hotovo. Kde si dal tie peniaze, ty hajzel smradlavý? Že vraj si vyhral v automate peniaze. Kam si mi ich dal? Kam si dal moje peniaze? Kde sú moje peniaze všetky? Kde si ich dal? Takže sa pobili. S kým si sa pobil? Však si mi zobral. Ja som ti nič nezobrala. Kde sú peniaze? Ja chcem svoje peniaze. Ja ťa zabijem ťa. Daj mi moje peniaze. Ježiš, prepáč. Jaj. Daj mi moje peniaze, som povedala. Moje peniaze, chcem moje peniaze. Nebojte, zabijem ťa. Ale tvoj Maťko nemá. Dal som mu je do kapsy. Nedal si nikomu. On nemá. Kde si dal tie moje peniaze? Nespí. Kde si dal moje peniaze? Peniaze, však si ma omrátil. Dobijem ťa. Ja si ma omrátil. Vodol si vás nožom všetko. Ja? O čom to rozprávaš? Zase čo? Kde si mi ich dal? Aby som ťa dobil. Dobijem ťa. Normálne ťa dobijem ťa. Kde sú tie peniaze? Tvoj manžel nemá. Môj manžel nemá žiadne peniaze. Ty si mu zobral peniaze. Kam si ich dal tie On peniaze? nemá, on vás bil. Nemá Ma peniaze. omrátil a si ma doniesol. Nemá žiadne peniaze nikto.